Je to mladšia veková kategória. Áno, áno. A nedávno točil aj film z prostredia koncentračného tábora. Áno, aj taký točil. Áno. A má veľmi nezvyčajné meno, ktoré sa bojím, že nebudem vedieť celkom presne vysloviť. Má také meno. A ináč výborne spieva, nie, že to počkaj, ja som ho videl spievať. A ja ty povieš, že spieva herecky? On naozaj perfektne. Ak myslíme na toho istého. Vlad, už ty niečo zaspievaj, keď si hovoríš, ja spievam perfektne. Tak má tak neštandardné meno na naše zemepisné šírky a dĺžky? No, daj. To meno trošku pripomína jedného tenistu? Jan. To ja vôbec neviem, Jan, že či pripomína niekoho. Nie. Pripomína. Spôr pripomína niekoho, kto nosí darčeky vo francúzsky hovoriacich krajinách, že? Vyslovím to správne, keď to poviem tak? Keď to poviem ako... Áno. Tak to je... Per Noël je to vo francúzsky hovoriacich krajinách. Noël cucor, dobre hovorím? Je to tak? Hovoríš úplne presne, áno. Tak to vyslovím správne. Zdravím, ahojte. Noël Cucor je slovenský herec, ktorého ste videli v mnohých seriáloch a uvidíte v mnohých filmoch. A viete, čo je sranda? Toto chcem Noël vedieť. Noël mi hral v paneláku frajera v troch dieloch. Ešte som bol študent, hej. Bol úplne také babatko ešte a hral takého Británie. Škaredého. Doktora Zaxna. A prísť len tak zo školy, odskočiť si a hneď si zahrať milenca. Je ťažká pozícia, ťažká rola? Tak vždy lepšie ako Milenku, keby si mal hrať. A to sa dá tiež dať zahrať, nie, podľa mňa. Nie, chcem vedieť, že... Nie, ale jasné, však to bolo zo školy, vieš, že som prišiel a teraz uskatám. Či to je len pocitový milenec, alebo hneď príde, dobre, tak tu... Vieš čo, moc sme neradi, lebo potom došiel nejaký Kubovčík a ten už aj deti chcel, tak som, vieš, som si ho nechala. Takže u nás to zostalo veľmi decentné, hej, si pamätám, také ako nevinné, nie? Ale voláme si doteraz. A v troch častiach to ste rýchlo vybavili. Hej, to bola taká. Hej. Šup. To ešte som musel ísť napäť do školy, vieš. Prosím ťa, naučiť. Ale to, čo Michal povedal, ja som ťa naozaj nikdy nepočul spievať, ospravedlňujem sa. Nič si neprišiel, nevyhnutne. Ale prišiel. Až, nie, to nie je falošná skromnosť, akože niečo zatvoním, ale nepustil by ale si no, to večer. Ale no, ako nie, ja som náhodou videl pár tých výstupov a musím povedať, to je mega. Fakt, no, výborne spieva, výborne tancuje. Dobre, výborne spievam, výborne tancujem. Máme to rozhodnuté, takže... Nauč sa aj hrať a my ťa zasa zoberieme niekedy. Už by bolo na čase, no. Jeden z najkvalitnejších filmových producentov Vlado Voštinár ti ponúka práve teraz. Príležite. Ale... On ide teraz točiť Trnavskú ságu a tam... Dobre, dám si pár mesiacov a volám ti, dobre? Tak... Naprek tomu. Hej, poď ti poviem aj názov, aj čo tam budeš hrať. V parku sa to bude odohrávať. Okay. Ale iné veci chcem. To, že naozaj hráš dobre, potvrdzujú aj mnohí režiséri, ktorí ťa obsadzujú do filmov, ktoré... aj z tohoto prostredia koncentračného tábora, alebo teda, ak môžeme... Za sklom u nás, jaká pozor, perfektná rola. Aj z DNA robili teraz, ak sa nemýlim, či ty si tam nehral? O tom, počkaj. Začnám sa povedať, nie. Koľko otázok. Samozrejme, upracme to. Niekto nás má, vykujte, film prosím. Sa volá Na prach. Áno. A to je ten film, o ktorom ja sa chcem s tebou trošku rozprávať, lebo jednak už teraz idú zvesti, že to bude veľmi fajn. Že tam je dobré herecké obsadenie a pekne remeselne spracované. Čo by som povedal? No tak ja si vyberám vždy také ľahké témy na prácu, takže však bude to ako o mafii, o drogách, o láske, taký ľahký žáner. Ale je to podľa mňa veľmi podarená záležitosť. Skvelý scenár sme mali, je to v podstate príbeh mladého chemika samouka, jeho partnerky, ktorý si tak ako... A ten mladý chemik si zhodou okolostí. Áno, prídu ako keby na taký spôsob zarábania si, že syntetické drogy pečiem doma a takéto veci, ale potom sa do toho zamieša mafia. Varí, to sa varí. Nie, toto sa pečie. Aha, tak zase máme debatu pečie. Na dlhé večer. Na syntetické drogy peká, potrebujete. Okay. Vladuška, to len zmeníš na rúre to količko o stupeňa. Mám nedostatky ešte. A do toho sa zamieša vlastne mafia, posadnutosť, vášeň, láska. Je to podľa mňa zaujímavý projekt, dúfam, že diváci si ho pôjdu pozrieť. Dobre sa ti to hralo? Áno, bolo to celkom náročné obdobie, lebo to bol jeden film, potom z inej planety so Zuzkou sme boli v show a ja som vlastne pri tom natáčal tento film, takže to bolo také celkom perné obdobie, ale to nie je sťažnosť, to je dobrá vec a točilo sa mi super, mali sme skvelý tím ľudí a režisérov. Je dar pre mladého herca, keď ho režiséri obsadzujú? Je. Môže si mladý herec povedať, toto točiť nechcem? Môžeš mať toľko guráže? Neviem, či to má niečo spoločné s gurážou. Ak to je nejaká konštruktívna kritika, že toto by možno mohlo ísť inak,
tak myslím si, že každý dobrý režisér vie, že tá konverzácia by mala prebehnúť, ale nemyslím si, že to má s gurážou alebo s profesionalitou niečo, že herec príde a toto nechcem točiť. Takže je to iba o tom, že chce sa profilovať nejaké role, chceš hrať prosto to, čo ti bude sedieť, ale v prípade, že naozaj musíš veľmi drasticky a dramaticky zmeniť svoj výzor. Drasticky v tom zmysle, že musí schudnúť, ja neviem, 12-15 kg, čo nie je len tak. Dramaticky, že sa musíš oholiť, ostrihať dohola. Toto ty ako vnímaš? Že prosto zasiahne ti to aj tvoj súkromný život? Zasiahne, ale ja to beriem... Vysvetľuješ ľuďom, že to robíš práve preto, lebo teraz v niečom takom účinkuješ, čo si to vyžaduje? Tak áno, je tam ten predpoklad, že tá blízka skupina ľudí blízka, pri mne... Áno, ale inak ako na ulici nezvyknem, nie, že čaute, točím film, schudol som, ale... Toto nie, len potom ťa odfotia novinári a povie, pozrite sa na to, čo sa s ním deje. Aj to Noel... sa stalo. Myslím, že to je presne to, na čom Noelovi najviac záleží. Dobrí herci urobia pre dobrú rolu čokoľvek, nie je to len vecou slovenských, ale samozrejme zahraničných. V čom ťa ďalej uvidíme, na čom už teraz robíš? Viem, že sú také klišé otázky, ale nemôže sa po jednom filme zastaviť a asi aj nechceš. Nechcem, ako ja práve... Ďalší film, ktorý som robil s Terezou Nvotovou, potom bude v kinách. A vlastne tak, no a nejakých pár vecí sa rysuje, ale ja to nerád hovorím dopredu, lebo to je také, ja mám pocit, že asi my všetci vieme, že pokiaľ ako nestojíme na tom mieste a už nepracujeme a niečo sa náhodou opäť nestane v tomto našom svete, tak si myslím, že netreba o tom tak dopredu hovoriť. Všetko príde v čas. Ďakujem. Držíme palce. Noel Cucor. Ďakujem vám. Mladý herec, ktorého uvidíte vo filme Na prach. A opäť klasické poďakovanie za to, že ste venovali pozornosť Inkognitu. Verím, že ste nemuseli, ale chceli. To nás teší dvojnásobne. Pekný večer. Ja som teraz čítal článok o nejakom dlhovekom Japoncovi a sa ho pýtali, že čo je váš recept na dlhovekosť. A on povedal, že vždy, keď stojím, sťahujem rýchlo. Môže to tak byť? Niečo na tom je. Á, tak to podáš, že? Povedzte nám vaše tajomstvo dlhovekosti. Ale Jack, vaše tajomstvo. Máte 85 rokov, vyzeráte naozaj výborne. Prezerajte nám vaše tajomstvo. Keď som bol na vojenčine, tak som vyfajt kamaráta. Myslím, do dlhovekosti. Ja aj vodu a zeleninu. Aké je vaše tajomstvo?